Rekordných takmer 400 bežcov sa v sobotu 13. decembra postavilo na štart už 24. ročníka medzinárodného cestného behu Hodonín Holíc Skalica. Podujatie organizátorsky pripravili mestá Hodonín, Holíč a Skalica v spolupráci so spoločnosťou Teza Hodonín a Skalickým atletickým športovým klubom. Na štart pred budovou Hodonínskej radnice už tradične zavítali aj primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Po odštartovaní výstrelom z pištole na trať dlhú 11,5 kilometra vybehlo 368 pretekárov z Českej republiky, Slovenska, Maďarska, Poľska a Ukrajiny. Slnečné počasie s teplotou okolo 6 stupňov znepríjemňoval bočný vietor. Pole pretekárov sa už po niekoľkých kilometroch popretrhalo a do Holíča s viditeľným náskokom vbiehala vedúca skupinka 5 borcov, z ktorej vzišiel aj celkový víťaz. Do cieľa v Skalici ako prvý dobehol časom 38 minút a 38 sekúnd ukrajinský bežec v drese Demolexu Bardejov Vasil Matvičuk. O 10 sekúnd horší skončil na druhom mieste Albert Mincer z maďarského Benedek týmu. Tretiu priečku so stratou 1 sekundy obsadil jeho odilový kolega Keňan Justus Kiprono. Víťazkou ženskej kategórie časom 46:51 sa stala obhajkyňa minuloročného prvenstva Team de Sabo, obliekajúca dres Benedek týmu. Na tradičnom predvianočnom behu súperili aj 14 bežci z Holíča. Celkovo 11. Jan Matúš Záka junior obsadil v kategórii mužov do 40 rokov časom 44:26 8. priečku. Jeho oddielový kolega Jaroslav Topor si vybojoval prvenstvo v kategórii mužov na 60 rokov. Oproti minulému roku sa zlepšil časovo i pozične. Dosiahnutý čas 50 minút a 50 sekúnd mu zabezpečil konečné 55. miesto v absolútnom poradí, čo znamená posun o 24 priečok nahor. No, som veľce spokojný, lebo fúkal trošku vietor. Som spokojný aj časovo, aj na pocit sa mi bežalo dobre. V porovnaní s minulým ročníkom, bežalo sa vám lepšie, hovoríte o časy, ktorý ste dostali zrejme rovnaký ako takto pred rokom, tak bolo to tento raz lepšie, alebo boli aj nejaké horšie momenty? Nie, lepšie sa mi bežalo. Začiatok mi šiel voľne a potom som to trošku zrýchlil a dalo sa to. Prispôsobili ste tomuto preteku aj nejakú špeciálnu prípravu? No áno, som nabehal v kopce, 160 km v kopcoch som nabehal na poveterniaku. Tak, pripravil som sa na to dobre. Medailové umiestnenie si vybojoval aj ďalší reprezentant holíckeho AK junior Ondrej Marenčík. Dosiahnutý čas 47:11 v juniorskej kategórii mu stačil na pekné druhé miesto. Celkom ma to prekvapilo. Myslel som, že pobežím o trochu horší čas, ale nakoniec sa to podarilo, tak ako sa to podarilo a som rád. Ten dosiahnutý čas je lepší než ten minuloročný, ktorý si bežal? Minulý rok som nebežal, ale podľa očakávaní je o niečo rýchlejší. Prišli nejaké také horšie, nechcem povedať, že krízové momenty na trati? Myslím, že ani nie, keďže sme bežali vždy v nejakej skupine, s niekým sme sa potiahli vždy, takže to bolo celkom dobré. Ten bočný vietor ti nevadil? Bol nepríjemný, ale dalo sa to zvládnuť. V súťaži najstarších pretekárov zvíťazil 80-ročný Jiří Pejpal z Prahy. K zisku prvenstva mu stačila 1 hodina, 27 minút a 17 sekúnd. Za zmienku stojí aj výkon telesne postihnutého poľského pretekára Zbigniewa Štefaniaka, ktorý nechýba takmer na žiadnom ročníku tohto bežeckého podujatia. Napriek svojmu handicapu sa mu podarilo zdolať celú 11,5-kilometrovú trať za 2 hodiny a 8 minút.